Sledujete kavičku s kolárovcami a my dnes natáčame fantastickú vianočnú novú koledu Svätá noc pod Tatrami. Všetci vyobliekaní, pripravení? Áno, priatelia, nachádzame sa v Červenom kláštore v kúpeľoch Smerdžonka a je tu také čarovné miestečko a to sme sa rozhodli použiť pre náš nový videoklip. My sme všetci pripravení za pekných, všetci sme vyobliekaní a ideme, dúfam, že sa nám to podarí pripraviť tento klip. Za nami už prebieha, už sa natáčajú nejaké detaily. A máme tu po jednej strane Paťa Červenáka a Miška. Ľudí, pozrite sa, nádherné chlapi, všetko vo forme. Vidno, že sme pekne zazimovali všetci, nechalani. Otázka na chlapcov. Paťko, čo si myslíš o tomto klipe? Ty neprezrazeš, ako sa volá, ale čo si myslíš? Bude sa ľuďom páčiť? Bude to čo od neho očakávame my? Ja si myslím, že hej, lebo to je úplne iný štýl pesničky, ako sme natáčali naposledy. A je to taká ozaj vianočná, taká silná pesnička na Vianoce, takže si myslím, že ľudia budú radi. Miško, ty sa tešíš na túto pieseň? Pravda, že krásna pieseň, ale už poďme na to, už sa neviem dočkať, poďme na to. Poďme, priatelia, na to a my ideme natáčať. Vybereme dve piesne, Miško jednu, Patrik jednu, Sokoly. Vysoká Górka. Tak, priatelia, sme v goralskom prostredí v Červenom kláštore, tak pre vás goralské piesne. A vidíte, chalani sú veľmi nedočkaví, chceme ich stočiť, chceme to stihnúť, aby ste pod stromčekom okrem iného našli aj túto vianočnú